vzácný to dar. Pretože, ak svojimi ústami vyznaš Ježiša ako pána a vo svojom srdci uveríš, že Boh ho vzkriesil z mŕtvych, budeš spasený. List Rímanom, 10. kapitola, 9. verš Viera v Ježiša Krista otvára dvere k nespočetnému množstvu požehnaní, pre každého veriaceho. Niekedy si neuvedomujeme hojné požehnania, ktoré sme dostali v bode našej spásy a niekedy to nejaký čas trvá, kým si uvedomíme všetky dary milosti, ktoré nám boli v Kristovi štedro udelené. Keď sme teda ospravedlnení z viery, Máme pokoj s Bohom skrze nášho pána Ježiša Krista. Skrze neho sme vierou získali aj prístup k milosti, v ktorej zostávame a chválime sa nádejou na Božiu slávu. List Rimanom, 5. kapitola, 1. až 2. verš. Byť spasený milosťou skrze vieru je tým najväčším darom Božej milosti pre všetkých, ktorí uverili. Skrze vieru v Ježiša Krista sme zmierení s Bohom. Hriech nás oddelil od Boha a Boží hnev je na všetkom, čo je hriešne. Vrátane hriešníkov. Ale vierou v Ježiša Krista sme boli prinavrátení a znovu zjednotený s Bohom. Srdcom sme uverili v Božiu spravodlivosť a ústami sme vyznali Ježiša na spásu. Na miesto večného odlúčenia od Boha sme boli v Kristovi opäť zmierení s Bohom. Raduje sa v Kristovi, ktorý je tvojim skrieseným, na vstúpeným a oslaveným pánom. Traja z jeho učeníkov zazreli lesk jeho slávy, ako jednorodeného od Otca, plného milosti a pravdy, keď sa pred ich prekvapeným pohľadom premenil. A oči Apoštola Pavla boli zaslepené oslnivou slávou pána na prašnej ceste do Damasku. Chváľ Boha za jeho neoceniteľný dar milosti. Tiež sa z tejto úžasnej nádeje, ktorá ti bola zjavená v Božom slove a ktorá bola zapečatená a podpísaná krvou milovaného Božieho syna Ježiša. Milujúci oče, aké úžasné je vedieť, že mám s tebou pokoj skrze vieru v Ježiša Krista – Hnev, ktorý mal byť vyliaty na mňa pre môj hriech, bol vyliaty na tvojho jednorodeného syna Ježiša, ktorý dobrovoľne vzal na seba trest, ktorý som si zaslúžil. Urobil to, aby som mohol mať s tebou pokoj navždy. Ďakujem ti za tvoju milosť a milosrdectvo voči mne. V Ježišovom mene. Amen.